Ako ambasador Coyote Intacto kasína chystáš nejaké novinky? Niečo, o čo sa s divákmi môžeš podeliť? Chystám velikánsku novinku a som vlastne za to aj rád, pretože hovorím, že nálepky kasínov sa nezbavím. To teraz nemyslím zlom, ale že proste stále je to súčasť môjho života. Som strašne rád, že ako krúpier alebo tí, čo so mnou hrávali, si ma pamätajú, tak dneska môžem s hrdosťou povedať, že budem mať vlastnú hru, ktorá sa volá Fenomén a budú tam využité moje legendárne hlášky. Takže plánuješ svoju vlastnú hru, na čo sa v nej hráči môžu tešiť a ako vyzerá, ak teda môžeš niečo z toho už prezradiť? Tak detailne ti nepoviem ešte, ako vyzerá, ale viem, že bude to založené na takých tých špeciálnych symboloch z môjho života. To znamená, vlastne ani neviem, či to chcem povedať, aby som možno nechal ľudí, nech sa prekvapia. V tajnosti a nech sa prekvapia. Čiže budú tam presne špeciálne symboly z môjho života. To už si nechám na vás, už si predstavujte, čo chcete. A hovorím, že bude to podporené mojimi hláškami a mnou. Takže to bude vyzerať, že proste je to moja hra. Vieš. Je už stanovený dátum, kedy bude hra dostupná? Presný stanovený dátum není, ale môžem ti povedať, že to bude tento rok. Super, to nám stačí tento rok, aspoň máme nejaké svetlo na konci tunela. Tak. A čo na hre najviac baví teba? Čak asi tie hlášky, že proste ťa to naladí na takú srandu. Vieš, na takú zábavu by som povedal. Čiže sám si sa osobne podielal na tvorbe tej hry, aj pri nahrávaní tých hlášok, aj si komunikoval možno s grafikmi alebo s tými, ktorí vytvárajú ešte tú hru, že si doľaďoval. Presne tak, že vlastne každá hláška, každý nejaký ten obrázok alebo symbol musel ísť cezo mňa a by som povedal, že asi 90% tých nápadov som dal ja, čo sa týka ako tých hlášiek a toho, čo by sa tam malo objaviť. Tak to bude a hovorím, že som strašne rád, že je to naladené tak, že keď to hráš, tak sa pri tom zabávaš. A keď náhodou niekto aj nehrá a to sleduje, tak sa podľa mňa bude na tom smiať.